Máme za sebou veľmi turbulentný víkend. Irán zaútočil na Izrael a trhy na to reagovali. Videli sme dosť impulzívnu reakciu u futures pohyby, u komodit. Bitcoin sa výrazne prepadol, čomu som sa venoval aj v kryptoraňajkách. A to všetko popri tom, ako minulý týždeň boli zverejnené nové dáta ohľadom inflácie v Spojených štátoch a popri tom, ako začala nová sezóna kvartálnych výsledkov verejne obchodovaných firiem. Takže vstupujeme do veľmi opäť zaujímavého obdobia a ja som rád teda, že tu mám vedľa mňa opäť analytika XTB Marek Nemčík. Čau Marek. Čauko Martin, vítam všetkých, pozdravujem. OK, my si to teda spoločne prebereme a zda by sme začali tým, čo je asi teraz najhorúcejšie, všetky oči smerom na Izrael, smerom na Irán. Marek, ako vlastne teda reagovali trhy a ako teraz trhy v tomto momente vnímajú celý tento potenciálny nový konflikt alebo eskaláciu toho konfliktu na Blízkom východe? Tak určite ja osobne som očakával oveľa väčšiu reakciu, akú v súčasnosti vidíme na trhoch. A myslím si, že to očakávali viacerí. Viac menej, o čo ide, tak v podstate v sobotu práve Irán zautočil na Izrael, poslal tam neviem, 150 dronov, nejakých 100 rakiet, pár balistických. Izraelu sa podarilo v podstate všetky tieto útočné, ja neviem, rakety a tak zničiť. To znamená, že dopadli asi 3 rakety na územie Izraela, ale nebolo nič konkrétne zničené. To znamená, že ten útok nebol až taký úspešný, ale jednalo sa v podstate o asi prvý útok priamy z iránskeho územia na Izrael, čo znamená, že ide určite o nejaké vychýlenie toho konfliktu, vyústenie. A z toho dôvodu sme mali očakávať teda aj vyššiu volatilitu napríklad na rope, pretože Irán vyváža približne 3 milióny barelov denne ropy primárne do Číny. Znamená, že v prípade, že by sa niečo stalo, tak 3 milióny barelov by zrazu na trhu chýbali. Taktiež pri Iráne sa nachádza jeden prieliv, Hormuzský prieliv, a kde sa vyrába takmer 20% svetovej produkcie ropy a tam aj prechádza 20% svetovej produkcie taktiež jednak do Číny, samozrejme aj do Európy. A to by bol obrovský problém, pretože Irán sa už vyjadril, že by to vedel kľudne zablokovať, ale na druhej strane samozrejme pohneval by tým jednak napríklad Čínu, kde sa tá ropa vyvážala, taktiež aj Saudskú Arábiu a taktiež aj arabské krajiny, ktoré tam danú ropu vyrábajú, pretože by ju nevedeli vyvážať tak ľahko ako doteraz. To znamená, že tá volatilita má byť prečo zvýšená, avšak trhy pravdepodobne očakávali možno ostrejšiu reakciu Iránu na tie útoky Izraela v Damašku, kde Izrael v podstate zabil dvoch generálov. A vidíme v podstate, že futures s ropou sa obchodujú mierne nižšie dokonca, to znamená, že ropa nám klesá o nejakých 0,5%. Zlato taktiež sa obchoduje takmer nezmenené, to znamená, že tu na ne vidíme v podstate nejakú zvýšenú nervozitu, ale na druhej strane zlato už má v cene zaprajsovaného asi, myslím si, že dosť, pretože za posledné, ja neviem, pol roka sa vystrelilo takmer 20%, čo na zlate nie je v podstate, to je v podstate na zlate oveľa zvýšená volatilita, akú sme videli napríklad v minulosti. Potom ešte akciové trhy len pre doplnenie tak nejako výraznejšie nereagujú, dokonca rastu. Taktiež sme videli burzu v Izraeli, ktorá dokonca, ona je otvorená aj v nedeľu, a tá dokonca rastla po tých útokoch, síce len mierne, ale predsa len. Takže tí obchodníci pravdepodobne to brali až mierne aj pozitívne. Super, ďakujem teda za takéto detailné vysvetlenie práve na tie akcie. Trhy som sa chcel spýtať, ja som ešte v sobotu videl, že futures na americké indexy teda dosť výrazne oslabovali, ale teraz už sú tam vlastne nejaké tie zelené čísla. Môže nám to teda naznačovať to, že ten prvý obchodný deň v USA nemusí byť teda po tom, ako sa objavili tieto informácie, nejaký výrazne turbulentný, alebo že by sme tam videli kvôli tomu nejaké výrazne červené čísla? Vyzerá to tak, že nie, pretože taktiež aj Irán sa vyjadril, že v podstate nechce eskalovať ďalej túto situáciu, že to bol akože jednorazový útok odveta na ten izraelský útok v Damašku. Avšak tu je treba byť obozretný, pretože Izrael spomínal, že ten útok opetuje a uvidíme vlastne, aký bude dopad toho útoku izraelského následného, to znamená, že či tá situácia bude ďalej eskalovaná, alebo naopak
Izrael len, neviem, zasiahne pár možno nejakých militantných cieľov a tam to vlastne skončí a Irán na to nebude následne reagovať. Takže to je ešte, dajme tomu, že po hviezdách a uvidíme, že či ten konflikt sa bude naďalej skalovať alebo práve naopak. Ja som čítal o tom, že zatiaľ Spojené štáty ako keby Izrael trochu odradzali od nejakého rýchleho spätného útoku. Niekoľko izraelských ministrov vraj hlasovalo za to, teda aby hneď reagovali, ale bolo to minimálne na nejaký okamih odložené. Samozrejme, toto nie je kanál, ktorý sa venuje nejak politike alebo geopolitike, ale súvisí to s tými trhmi, preto sa ťa na to aj pýtam. Takže samozrejme, nepochybne to treba sledovať minimálne s ohľadom na tie trhy, čo sa týka nás a našich profesí. Ale na tom akciovom trhu minulý týždeň bolo ručno aj pre iné veci. Prišli data o inflácii v Spojených štátoch. Videli sme tam teda aj nejakú negatívnu reakciu trhov, potom pokračovali trhy v prepadoch aj v piatok. Takže aká je tá nálada teraz v Spojených štátoch na Wall Street? No ja si myslím, že výrazne negatívna. Koniec koncov videli sme to na pohyboch na indexoch, pretože jednak v stredu s infláciou sa tie indexy prepadli, taktiež v piatok v podstate po výsledkoch sme videli mierny pokles. Tie dáta, ktoré prichádzali, neboli pozitívne a taktiež tie výsledky, ktoré reportovali banky, ja si myslím, že neboli výrazne negatívne, ale trh to zobral o čosi horšie ako možno bola tá realita. Neviem, či si ideme opakovať opäť tie dáta ohľadom inflácie, ale v skratke skončili horšie, než sa očakávalo a trhy začali aj prehodnocovať to, kedy začne Fed znižovať úrokové sadzby v Spojených štátoch, tak k tomu skús čosi. Ja rovno aj nazdieľam Bloomberg, pretože máme tu krásne zobrazenú infláciu, čo sa týka Spojených štátov a môžeme vidieť, že v podstate v súčasnosti tá core inflácia je na úrovni 3,8%, čo je tá hlavná teda sledovaná inflácia, keď očistíme infláciu vlastne o ceny jedla a energií. A problémové sú samozrejme služby, ktoré prispievajú výrazne do tejto inflácie. Keď si to potom ďalej rozklikne, tak tiež výraznejšie nám rastol segment bývania, náklady na bývanie. Konkrétne išlo hlavne o to imputované nájomné, ale taktiež nám rastú v podstate, rastie nám inflácia v ostatných službách. To znamená, že aj keby očistíme už tie jadrové služby, kebyže očistíme o ten sektor bývania, tak v podstate tá inflácia je dokonca na úrovni nejakých 48%. A to je celkom výrazný rast, pretože keď sa pozrieme, tak videli sme tú infláciu na nejakých 3,75, to je teda tá core inflácia služieb bez bývania a vidíme, že nám postupne rastie. To znamená, že napriek tomu, že bývanie v podstate stálo za tým pomalším spomaľovaním inflácie, tak vidíme, že aj tie ostatné služby sa postupne pridávajú a to nie je úplne správny signál pre Fed, keďže môže mať také, dajme tomu, že flashbacky ešte z roku 1970, kedy sme videli dve inflačné vlny a vyzerá to v súčasnosti, že Fed bude musieť teda udržiavať sadzby o čosi dlhšie na vyššej úrovni. A keď sa pozrieme na nejaké pravdepodobnosti, tak to zaprajsoval samozrejme aj trh, kedy my sme už očakávali prvé zníženie práve na júnovom zasadnutí. Teraz tá pravdepodobnosť je niekde na úrovni 18%, takže nečaká sa v podstate už na júnovom zasadnutí prvý kat a dokonca na konci tohto roka sa už očakáva len zníženie o nejakých 44 bazických bodov. To znamená, že ledva tie dve katy v tomto roku. To samozrejme je výrazne odlišné, keď sa pozrieme napríklad z predošlého týždňa, tak vidíme, že v podstate tu nás sa očakával už ten kat a máme tu na zaprajsovaných 2,5 kata v tomto roku. Takže tie pravdepodobnosti boli zmenené, tak samozrejme rastli aj výnosy na amerických štátnych dlhopisoch a v podstate nie je to pozitívny signál pre Fed, ktorý taktiež aj spomínal, že potrebuje vidieť konkrétne dáta, že ten dezinflačný proces prebieha, ale vidíme, že práve je to práve naopak. Samozrejme dôvodom sú služby, ako som už spomínal, a dôvodom sú samozrejme
aj narast miest, ktorý je stále ešte na úrovni 4,1% ročne. Samozrejme, ten postupný rast miest pomaly klesá, ale ešte si myslím, že nedosiahol práve takého tempa, aby si Fed mohol povedať, že už tá inflačná vlna prísť nemôže. Takže to je to, čo sa týka inflácie. OK, no a trhy teda na to reagujú negatívne? My sme v podstate videli v stredu, že trhy sa prepadli o nejaké 1%. Následné vo štvrtok v podstate to kvázi aj vymazali, ale v piatok opäť prišiel negatívny deň, pretože bol zverejnený aj predčasný University of Michigan Sentiment Index. Ten bol o čosi horší a taktiež v tom boli zahrnuté inflačné očakávania, ktoré v predošlých 2,9% vyskočili na 3,1%, takže aj vidíme, že aj tie inflačné očakávania, ktoré sú zakorenené v podstate v mysli spotrebiteľov, sú o čosi vyššie, čo opäť nie je pozitívny signál, aby Fed začal znižovať úrokové sadzby. Fajn, takže neskoršie znižovanie a pomalším tempom, než sa predpokladalo. Zatiaľ sa asi neobjavujú názory o tom, že by dokonca Fed bol nútený potenciálne zvyšovať aj úrokové sadzby. Teda myslím, že Jamie Dimon niečo tak naznačil, že oni sa tam pripravujú aj na 8% sadzbu, ale on je dlhodobo asi takýto skeptický. On v podstate vydal aj list akcionárov, kde to spomínal, ale to ani nie je, že tá skeptickosť, ale je super, že v podstate na čele banky je človek, ktorý je pripravený na každý scenár, to znamená, že investori to môžu hodnotiť pozitívne, samozrejme. Ale keď sa pozrieme na tú retoriku tých predstaviteľov, tak tuším, predstaviteľ Kaškari, čo nie je na FOMC zasadnutiach, ale on spomínal, že on by videl kľudne aj to jedno ďalšie zvýšenie, ale samozrejme to bolo v podstate v prípade, že by tie dáta boli o čosi dlhšie, negatívnejšie, takže zatiaľ zvýšenie nepredpokladáme. OK, každopádne tie ďalšie dáta, ktoré prídu za mesiac, budú asi teda naozaj predmetom veľkej pozornosti a tam už ak by sa ukázali ďalšie horšie čísla, tak by asi tie trhy mohli byť na to ešte o mnoho citlivejšie. Medzi tým tu však máme už pokračujúcu, alebo teda novú sezónu kvartálnych výsledkov verejne obchodovaných firiem, ako sme zmieňovali toho Jamieho Dimona a aj to, ako sa darilo tým trhom v piatok, tak vlastne prišli prvé výsledky takých tých veľkých spoločností. Ja tu mám poznačené JP Morgan, práve v súvislosti s Dimonom, potom Citi, Wells Fargo, čiže prví tí takí bankoví giganti, ako dopadli a ako ovplyvnil vlastne aj ten vývoj na tom akciovom trhu to, ako a aké výsledky oni oznámili. Tak keby som to mohol zhrnúť, tak výsledky dopadli super, ale trh to zobral pomerne negatívne, pretože jednak ten outlook bol o čosi horší a videli sme, že tie banky reportovali o čosi horší čistý úrokový výnos, to znamená, že ten ich core business postupne, dajme tomu, že slabne, pretože samozrejme množstvo ľudí, ktorí majú depozita, tak sa uchyľujú buď ku nejakým produktom, ktoré nesú už úrokový výnos, to znamená, že buď nejaké tie sporiace účty, alebo prípadne nejaké fondy peňažného trhu. Ale na druhej strane videli sme tam v podstate naprieč všetkými, takmer všetkými bankami, že tie depozitá im rástli, ale ten náklad samozrejme už musí byť vyšší, keďže musia tam poskytovať vyššiu úrokovú sadzbu na tých sporiacich účtoch. Keď sa pozrieme konkrétne na jednotlivé banky, JP Morgan prekonala v podstate očakávania investorov, či už na tržbách, ale taktiež aj na ziskoch. Ten beat bol celkom výrazný o nejakých 6%, čo sa týka ziskov, nejaké 2%, čo sa týka tržieb. A taktiež tržby aj zisky medziročne rastli okolo 8% medziročne. Z časti je to samozrejme spôsobené akvizíciou First Republic, že takto umelo kvázi navýšili svoje medziročné tržby. To znamená, že kebyže túto akvizíciu by sme očistili, tak pravdepodobne by tam mohlo dojsť aj k nejakému medziročnému poklesu. Ale v podstate net interest income bol rovnaký ako v minulom roku. To už svedčí o tom, že v podstate vidíme tu mierne spomalenie, pretože minulý rok sme ešte tú akvizíciu zarátanú nemali. A ešte, čo tam bolo také výrazné, tak v podstate ten outlook do ďalšieho roku ostal nezmenený.
To mierne negatívne prekvapilo investorov, ktorí začali vypredávať akcie JP Morgan a tá poklesla až o nejakých 6,5%. A v podstate oni spomínali, že ten čistý úrokový výnos bude na úrovni 90 miliard, to znamená, že rovnako ako v roku 2023. A aj napriek teda tej akvizícii. Ale čo tam bolo možno pozitívne, alebo čo mohli investori hodnotiť pozitívne, sú vytvorené rezervy na stratové úvery, ktoré boli o čosi nižšie. To znamená, že zatiaľ JP Morgan nevidí, že by mal na svojom balance sheete nejaké výraznejšie problémové úvery, pretože nedávno samozrejme sa bankový sektor spojoval s problémovými nehnuteľnosťami v komerčnom realitnom sektore, ktoré výraznejšie v podstate prispeli ku takmer krachu tej New York City Bancorp. Takže to je to, čo sa týka JP Morgan, potom ešte nakrátko Citigroup a Wells Fargo. City na celkom prekonala, výraznejšie prekonala teda ziskovosť až o nejakých 30% oproti tým očakávaniam, ale medziročne samozrejme City má mierne problémy a ten čistý zisk bol až o 27%, o 27% nižší. Na druhej strane zažili rast na tržbách, ale čo sa týka opäť toho net interest income, tak ten bol o niečo horší. Oni si prechádzali nejakou menou organizačnej štruktúry na zjednodušenie v podstate procesov v bankách. A to znamená, že samozrejme to spôsobuje vyššiu nákladovosť a spolu s tým tržným prostredím, ako som už spomínal, že ten čistý úrokový výnos je o čosi horší, spomalenejší. To znamená, že to sa podpísalo na tej nižšej ziskovosti. Taktiež CEO však oznámil, že tá reštrukturalizácia by už mala byť u konca a v tomto roku by sme mali vidieť už prvý kvázi efekt, že či to bolo úspešné alebo nie. Akcie v reakcii na výsledky sa prepadli o 1,7%, takže v podstate nebolo to až tak negatívne ako v prípade JP Morgan. Takže Citigroup už predsa len mal vo svojom ocenení horšie výsledky, pretože tá banka je v problémoch už dlhodobo a kurz akcie na to samozrejme reagoval. V poslednom rade tu máme Wells Fargo. Wells Fargo v podstate nejako v súlade s očakávaniami, či už na tržbách, ale aj na ziskoch. Mierne sa prepadol medziročne net interest income až o 8%. Wells Fargo je predsa len skôr taká spotrebiteľská banka, oni nemajú ani tradingové oddelenie, ani to investičné, takže oni väčšinu svojich príjmov majú práve od spotrebiteľov. Vidíme net interest income 8% nižší a na tento rok sa očakáva pokles o 7 až 9%. Akcie to už mali vo svojej cene zaratané a Wells Fargo sa obchodoval iba o mierne nižšieho nejakých 0,24%, takže najhoršie je JP Morgan, potom City a Wells Fargo nakoniec. Sice najväčší prepad na tržbách, ale vidíme, že investori s tým už rátali. Skúsme ešte stručne, čo nás teda čaká tento týždeň, alebo sú tam ďalšie teda tie spoločnosti z toho bankového sektoru, ale niekoľko aj ďalších, čo sa oplatí sledovať tento týždeň? Samozrejme, keď sa pozrieme na výsledky, tak bude pokračovať bankový sektor, to znamená, že uzavrieme to v... Dneska bude reportovať Goldman Sachs a zajtra Bank of America a Morgan Stanley. To znamená, že bankový sektor bude takto ukončený. A potom celkom výraznejší sektor, ktorý bude reportovať, je čipový sektor. Máme tam výrobcov EUV strojov, to znamená ASML, líder v podstate na trhu s výrobcami strojov pre výrobu čipov. A potom neskôr vo štvrtok tam bude TSMC, a teda globálny líder už vo výrobe čipov. A vo štvrtok taktiež nám reportuje prvý kvázi technologická firma, čo je Netflix. Že to sú kľúčové výsledky ďalšieho týždňa. A to taktiež ešte aj makro tam máme, ale makro bude pomerne slabé, takže budú tam len maloobchodné tržby zo Spojených štátov, a to je všetko v podstate, čo by sa oplatilo sledovať a potom to budú nejaké údaje o trhu nehnuteľnosti, ale to častokrát trh výraznejšie nesleduje. Ja tu mám poznačené ešte, že mimo Spojených štátov v útorok tuším, že bude zverejnené ohľadom Číny HDP.
A tam sú tuším, že očakávajú nejakých 4,8% oproti 5,2% pred kvartálom. A tiež dáta o inflácii v Európe. Teraz neviem, že či pôjde o prvé dáta za predošlý mesiac, alebo prvé dáta už revidované. Sme mali. Už ten prvý Takže... odhad bol, takže to bude opätovný druhý odhad. Áno, ale keď sme už teda pre tej Európe ešte ECB mala minulý týždeň vlastne to zasadnutie, takže tam možno stručne sadzby sa nemenili. Sadzby sa nemenili, ale retorika bola pomerne pozitívnejšia. Lagardová spomínala teda, že ona nepredpokladá, že by sa v eurozóne malo stať to, čo práve vidíme v Spojených štátoch, to znamená, že nejaké opätovné naštartovanie tej inflácie. Avšak taktiež spomínala, že potrebuje vidieť kvázi nejaké jasné indikácie toho, že už smerujeme k tomu 2% cieľu. Ale všetko naznačuje teda na to, že ECBčka bude pripravená na prvý kat práve na ďalšom zasadnutí v júni. Samozrejme, keď prídu nejaké nečakané dáta, ktoré budú horšie, ako napríklad inflácia v ďalšom mesiaci, prípadne nejaký výraznejší rast miest, tak tento kat bude samozrejme odložený. Ale vyzerá to tak, že práve v júni budú mať všetky potrebné dáta na to, aby sa rozhodli teda, že či už dôjde k tomu prvému katu. Minulý týždeň sme sa rozprávali aj o inflácii v ECBčke, v eurozóne, pardon. Videli sme, že je to na pozitívnej vlne, stále vidíme tu na nejaké dezinflačné tendencie. Dneska nám napríklad vyšla aj inflácia na Slovensku. Máme infláciu na úrovni 2,3% medziročne, čo znamená, že my už sme takmer na tom cieli, napriek tomu, že pred rokom sme hlásali ešte 15% čísla. Takže určite sme na tom o čosi lepšie, ekonomicky horšie, ale to je v podstate ruka v ruke. Ide kvázi ruka v ruke, to znamená, že ten priestor na zníženie ECBčka má oveľa lepší ako FED. Keď sa tak laicky spýtam, nemôže ECB ešte chvíľu vyčkávať aj kvôli tomu FEDu s tým znižovaním? Oni sú skôr takí, že sa inšpirujú tým FEDom, pokiaľ ide o tie rozhodnutia, ale teraz sú ako keby tlačení skôr do toho znižovania. Samozrejme, sú tlačení, ale samozrejme je tu aj niečo, čo sa volá úrokový diferenciál, ktorý výraznejšie zahráva do kurzu napríklad euro-dolaru. V prípade teda, že by ECBčka pristúpila k zníženiu skôr ako FED, to znamená, že ten úrokový diferenciál by tam bol čosi vyšší a zrazu by nám klesla hodnota eura, čo pôsobí proinflačne, pretože nám predražuje importované ceny. Na druhej strane myslím si, že to nebude mať až taký výrazný efekt, pretože tie očakávania v súčasnosti už sú zaprajsované v kurze euro-dolári. To znamená, že pravdepodobne tam budeme vidieť ďalšie oslabenie eura, ale možno to nebude až na takej úrovni, aby to nejako ohrozilo ten inflačný cieľ. Dobre, Marek, ďakujem. Máme teda za sebou zaujímavé predošlé dni a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať počas tohto týždňa, pokiaľ ide o kvartálne výsledky. V Spojených štátoch sa to teda ale naplno rozbieha, takže aj nasledujúce týždne budeme mať rozhodne, o čom sa rozprávať. Takže predpokladám, že sa vidíme opäť najbližšie v pondelok a ďakujem, že si prijal pozvanie tradične. Ja ďakujem za pozvanie. Dobre, vidíme sa a týmto pádom sa lúčim aj s divákmi. Zajtra už tradičná rubrika Trhy dnes, kde vám poviem, čo sa udialo teda počas pondelka. Ahojte. Ahojte. Okay.